Vítajte všetci priaznici Slovenskej národnej strany, členovia Slovenskej národnej strany, vítajte všetci tí, ktorí máte z akýchkoľvek dôvodov oslavy o Slovenskú národnú stranu záujem. Služenie
Marku! Ej, Markus! Ima šuta nikim hrvatskim, ne bojte sa. Mi sa ne bojime! Tato veta je mnohokrát napísaná v Svetom písme a treba si ju pripomenúť práve v týchto týždňoch a mesiacoch mnohého strašenia. Jedna z jeho podôb je vyvolávanie strachu o mastné hrnce, ktoré sa však usiluje zastrieť očividnú skutočnosť, že tie hrnce sú čoraz menej mastné a že z federálneho mastku sa priživujú iba podaktori vyvolení. O čo tu vlastne ide? O to, že ak dobrovoľne príjmeme nesuverenitu v nádeji na hmotné výhody, sami sa degenerujeme a degradujeme práve aj ekonomicky. Ak strčíme sami hlavu do komúta za vidinou hojnejšej dávky sena, neplačme, ak nám potom niekto milostivo pristrčí z času na čas vecheť slamy. Dobre to videl William Morgan, keď povedal: každá krajina stratí svoju slobodu, len čo si ju nevyvýši nadovšetko. Ale stratí aj blahobyt a peniaze, ak im dá prednosť pred slobodou. Samostatnosť je cenná ľudská i národná vlastnosť. Ale v našom prípade samostatnosť je aj jediný zdravý základ pre ekonomickú integráciu s inými, nie neustále kompetenčné doťahovačky a vzájomné dobiehanie sa. A chcem ešte jednu myšlienku na záver svojho krátkeho pozdravu. Slovensko. Toto slovo pred voľbami radi berú do úst aj tí, čo mu dosť dlho nevedeli prísť na chuť. Nech ani nám nepríde na chuť, nám neprídu na chuť oni a ich programy, nech nás neopúšťa pamäť a zdravý rozum. Čím je však Slovensko pre nás? Nie je to pre nás, ako som už raz povedal, modla, ale znamená pre nás veľa, veľa lásky, veľa hrdosti, aj veľa mravných a večných záväzkov. Nedopúšťme, aby Slovensko naletelo. Odovzdajme svoje hlasy v slovenských voľbách a odovzdajme ich tak, aby si Slovensko konečne uctilo samo seba. Ako sa postaviť bok po boku medzi iné suverénne demokratické národy. Len tak si naše Slovensko uctí Európa i svet. Preto nech sa naplní Božia spravodlivosť a milosť, nech nám jeho duch a naše činy prinesú slobodný a zvrchovaný slovenský život. Reč, ak je si chránime,
nikomu sa nedáme. Na Slovensku po slovensky sme ohlásame. Režaviec si chránime, nikomu sa nedáme. Na Slovensku po slovensky sme ohlásame. Slováci, poďte s nami, poďte do Bratislavy. Každý, kto za pravdu horí, nech ide s nami. Slováci, poďte s nami, poďte do Bratislavy. Každý, kto za pravdu horí, nech ide s nami.